Čaute gastromaniaci, dnes si ukážeme, ako na dokonalú domácu fermentáciu, bez toho, aby ti splesnivela a skončila v koši. Lebo kopa ľudí robí jednu základnú chybu, kvôli ktorej všetko skysne zle, tak poďme spraviť chrumkavú bombu, na ktorú potrebuješ len tvoju obľúbenú zeleninu, sol, čistú vodu, sterilizované poháre a kúsok plátna alebo fermentačné viečko. Celá príprava je totálna rýchlovka. Zeleninu nasekáme, nahádžeme do čistého pohára a zalejeme slaným nálevom sol. Je tu tvoj najlepší kamoš, tak s ňou nešetri, lebo blokuje zlé baktérie. A teraz brutálne dôležitý klinec programu. Všetká zelenina musí byť kompletne utopená pod hladinou. Ak ti nejaký kúsok vypláva hore, máš zarobené na katastrofu, zaťaž to a pohár prikry plátnom alebo špeciálnym viečkom. Nech to celé dýcha. Odlož to na miesto, kde je stabilná teplota, okolo 20 až 25 stupňov. Žiadny extrémny chlad ani úpek. A priebežne koštuj, ako to parádne pracuje a kysne. Keď ti chuť vyhovuje, šupni to do chladničky a máš hotovo. Vidíš žiadny strašiak. To nie je, je to totálna pecka plná vitamínov. Tak to poď vyskúšať aj ty a nezabudnite sa pochváliť na Instagrame alebo Facebooku. Všetky recepty nájdete na stránke gastromaniak.com.